Dobrý deň, sledujete Ide o pravdu. Dohoda o veľkej koalícii opozičných strán, známa ako Blok zmeny, stroskotala. V koho rukách zostal povestný Čierny Peter? Ale bola vôbec takáto široká koalícia reálna? Aj o tom, kedy predstaví svoju kandidátku do parlamentných volieb, môj dnešný host Igor Matovič. Dobrý deň. Ďakujem pekne za pozvanie. Dobrý deň. Predseda hnutia OĽaNO, aby som doplnila. Politické strany predstavujú takmer denne svoje kandidátky. Dnes to ešte urobí aj Richard Sulík. Včera to bol Smer. Kedy vy predstavíte svoju kandidátku? Je trošku stále zahalená rúškom tajomstva. Tak zvyčajne je v takým zvykom, že naša kandidátka je také najväčšie prekvapenie, že vždy to je o tom, že prinesieme veľmi zaujímavých ľudí. A aj tak si nechávame termín na úplný koniec a úplne, tak zvyčajne aj odozdávame ako poslednú kandidátku. Takže predpokladám, že ju odozdáme niekedy o 3/4 na polnoc v nedeľu a predstavíme niekedy pondelok, útorok alebo stredu. Do polnoci sa musia odovzdať tie kandidátky, ja vás spresním. A vaša taká zvyklosť je, že tam prídete tesne pred tou polnocou. Prečo? Má to takú emociu. Potom si to zapamätáte. Keď ju odovzdáte teraz, že vlastne nič, nikam vás to netlačí, tak aj nebudete vedieť, že vlastne aké to bolo. Tuto tam je také určité vzrušo, také iskrenie, zimomriavky niekedy. Pred polnocou, posledný. Neriskujete trošku, že tam budete mať chyby? Lebo to sa kontroluje, tá kandidátku kontrolujú úradníci, či splňa všetky náležitosti a tak. Zatiaľ sa nám to nestalo. My si dáme záležať potom, aby to bolo všetko v poriadku, len to je na poslednú chvíľu. Dobre, skúsim z vás niečo vytiahnuť. Vy budete na 150. mieste, to platí. To platí, jasne. A kto bude jednotka? Máme takých 3-4 silných kandidátov. A sú dnes v parlamente, alebo to budú úplne nové mená? V parlamente určite nie, lebo my sme vlastne v tomto unikát počas celej doby, že naši poslanci idú vždy na samý koniec. Takže v parlamente určite nemôžu byť. Niekto úplne nový? Áno, bude to niekto, kto v parlamente nie je. Ale známa tvár, hej? Známa tvár. A nemôžete nám to povedať? Ne. Dobre. Ešte sa vrátim k rokovaniam. Hovoríte, že budete tú kandidátku odovzdávať tesne pred polnocou, čiže ešte máte aký taký priestor na nejaké možné rokovania, napríklad s demokratickou stranou. Vy ste im síce povedali svoje podmienky, že okrem Jany Kišovej a predsedu pána Kravčíka nezoberiete na kandidátku nikoho. Oni vám ale poslali ďalší výzvu alebo návrh. Je už uzavretá kandidátka okolo, nazvime to nie demokratickej strany, ale odidencov z SAS? Ja si myslím, že to je už uzavreté. My sme ako jediní v podstate boli ochotní s nimi rokovať. A bolo mi ich ľúto ako ľudí, ktorými sme tam boli vo vedľajších parlamentných laviciach možno 8-9 rokov spoločne. Ale hovorím, že napriek tomu, že ostatní s nimi ani len nerokovali, tak my sme s nimi rokovali. Dali sme im naozaj veľmi dobrú ponuku. Prieskumoch majú 0,3%, my sme im dali ponuku, ktorá zodpovedala 1,2%, čiže na 2 mandáty a plus 13 ľudí takých, ktorí by si vybrali, ktorí teda by sa neprekružkovali, čo si myslím, že bola veľmi férová ponuka. Napriek tomu im sa rozhodli ju nevyužiť, odišla od nich už aj hlavná ich hviezda Jana Kišová. Myslím si, že tým pádom to už aj stratilo čaro. Ono to tak vyzerá, to vaše rokovanie s DS a tie vaše podmienky také, že keď síce chcem dať najavo, že som ústretový, ale v zásade sa nechcem dohodnúť. Trošku to zaváňa niečím takýmto, pretože vyraďujete tie tváre, o ktoré najviac v prípade tej demokratickej strany išlo. Najviac išlo o Janu Kišovu. Jana Kišová, aj sami povedali, že to je ich líderka. Jana Kišová sa rozhodla ďalej nepokračovať v tomto spolku alebo nebude kandidovať, tak tým pádom naozaj to stráca čaro. Takže my sme sa išli obetovať v tom, že namiesto pol mandátu, na ktorý majú preferencie, sme ponúkli 2 mandáty zvoliteľné. Pre predsedu demokratickej strany, keďže ich zobrala pod svoje krídla, a pre líderku ich toho spoločenstva, tých odidencov. A keď štvornásobok toho, čo si zaslúžia podľa preferencií, nestačí, my už nemáme urobiť čo viac. Ako mrzí ma to, jediný sme sa snažili. Vy veľmi silne komunikujete to spájanie o tom, ako kriticky ste sa vyjadrili k tomu, že sa nepodarilo dohodnúť ten blok zmeny, k tomu sa za chvíľočku dostaneme. Vy dokonca ste menili názov. Ja som si to včera študovala, ale nie celkom som to pochopila, že chcete, aby v tom názve boli strany, ktoré ste integrovali. Takže koho sa vám podarilo integrovať? Koho ste teda spojili, keď veľmi silne komunikujete túto tému? Lebo dnes pohľad zvonku vyzerá tak, že všetci idú samostatne. My sme všetci mali veľké reči,
Bohužiaľ, najväčšie reči o spájaní mal Andrej Kiska a strana Za ľudí, ale nespojili nikoho. My sme možno tiež mali veľké reči, ale v skutočnosti sme aj spojili. Čiže na našej kandidátke sme dali priestor trom menším hnutiam, a to je Kresťanská únia, teda Anny Záborskej, potom hnutie Nova, dnes už teda Gábora Grendela, čo teda predtým zakladal Daniel Lipšic, a hnutie Zmena zdola Jána Budaja. Čiže integrovali sme vlastne štyri politické zoskupenia na jednu kandidátku. A toto ste zahrnuli aj do toho názvu, zahrnuli ktorý je zaregistrovaný. Áno, zahrnuli sme aj do názvu, tak sme to urobili aj v minulých voľbách, keď sme rozšírili náš názov, Obyčajní ľudia nezávislé osobnosti, o Novu. A potom po voľbách sme tú Novu už vlastne odtiaľ dali preč. Taká bola predvolebná dohoda, takto sme to urobili aj teraz, aby ľudia vedeli, že kto vlastne na tej kandidátke sa nachádza. Poďme k tým rokovaniam opozície. Bola to hlavná téma minulých dní. A vy ste aj teda veľmi ostro sa vyjadrili smerom na adresu Andreja Kisku a Za ľudí. Pripomeňme si kratučko vo videu tlačovú besedu Andreja Kisku, na ktorú ste vy potom reagovali. Preto dnes sme oznámili, po rozhovoroch sme sa dohodli, že takúto koalíciu predvolebnú nevytvoríme. Táto koalícia stroskotala kvôli tomu, že nevieme vytvoriť blok zmeny. Že nevieme vytvoriť veľký blok zmeny, kde by boli všetky tieto strany. A keďže to takto nevieme vytvoriť, bolo by to určite v neprospech našej krajiny. A preto to takto skončilo. A my sme trvali na tom, že celý tento proces má význam vtedy, keď sa vytvorí blok zmeny. Keď v ňom budú všetky strany, o ktorých si my myslíme, že po voľbách budú vytvárať vládu. A zopakujem, že pokladáme za rovnaké, ak máme sa spolu dohodnúť po voľbách, pokladali sme za logické, že už dnes si vieme spolu sadnúť a dohodnúť sa už pred voľbami o tom, ako by to malo byť. Čo je nelogické na tom, čo Andrej Kiska povedal? Pretože on trval na tom, že ten blok zmeny bude zahŕňať všetky strany. Rokoval aj z KDH, ktoré už dávno predtým povedalo, že do takéhoto veľkého bloku nevstúpi. Čiže čo je nelogické na tom, čo povedal Andrej Kiska, vlastne, čo sme počuli aj na tej tlačovej besede? Ja mám veľmi rád, že si v politike hovoríme pravdu. Bez ohľadu na následky, jednoducho hovoriť si pravdu. Vlastne vaša relácia sa tak volí. Áno. Volá sa Ide o pravdu. Ide o pravdu, vlastne áno. Takisto na námestiach pred 30 rokmi tá pesnička, ktorú Ivan Hofman spieval, bola, že slúbili sme si lásku, ale hneď za tým bolo a vravieť pravdu len. A mňa mrzí to, že nie, že nelogické. Mňa mrzí neúprimnosť tých slov Andreja Kisku v tejto konkrétnej dokrutke aj v celom tom konaní, ktoré robil v prípade bloku zmeny. Od prezidenta bývalého, to je unikát, že si prezident ide založiť stranu. Čiže de facto si založil prezidentskú stranu, aj keď je ex-prezident. Si myslím, že v prvom rade, vždy, za každých okolností by sme mali počuť pravdu. Andrej Kiska vedel, že blok zmeny z KDH nemôže vzniknúť. Ale v tom prípade nemôžem ľudí klamať a zavádzať tým, že je to nejaká vízia, čo môžeme spraviť. Veľmi dobre vedel z rokovaní s Alojzom Hlinom, že je z tohto pohľadu natvrdlý, že do toho nepôjde ani za svet, že silou mocou pôjde KDH samostatne. Napriek tomu ľudí trošku tak ohlupoval tým, že áno, toto je cesta. Ale on dopredu vedel, že to nie je reálne a to je neúprimné. Čiže nehovoril by som o tom, že či logickosť, nelogickosť, ale neúprimnosť. A to ma na Andrejovi Kiskovi v tejto konkrétnej veci dramaticky mrzí. Analytici, novinári zmapovali tie posledné týždne tých rokovaní od toho 17. novembra, keď vlastne na námestí aj Sulík prisľúbil, že ak bude ochota, pôjde do takej veľkej koalície. A v tej analýze sa hovorí, že Kiska sa s Hlinom stretli v Poprade. Aj Alojz Hlina to v rozhovore potvrdil, že sa stretli v Poprade a že on mu tam teda zopakoval ten postoj. Ale z toho ja by som čítala, že Andrej Kiska mal úprimný záujem ešte osloviť Alojza Hlinu, že to nebolo to, že už teda dopredu vedel, že to on nebude. Naopak, čo som sa nedočítala, či sa rokovalo s vami. Vás ako keby trošku od začiatku odsúvali niekde na okraj. Vy ste tiež rokovali takto priamo napríklad s Andrejom Kiskom? Bol som aj s Andrejom Kiskom, aj s jeho takou pravou rukou Romanom Krpelanom. V nedeľu po tom proteste, alebo po tom mítingu 17. novembra, inak mimochodom, bol to najväčší míting, ktorý zorganizovala politická strana od roku 1998. Na námestí SNP bolo približne 15 000 ľudí.
A tam sme pozvali aj teda týchto lídrov z ostatných politických strán a tam zaznelo aj teda to, že Richard Sulík prvýkrát pripustil historicky, že je ochotný vstúpiť do nejakej koalície. A po tom mítingu o 18. hodine sa stretli Kiska, Truban, Sulík a Beblavý. A o 19. hodine ja som sa stretol ešte aj teda s Andrejom Kiskom, aj s Romanom Krpelanom. A povedal som, ak uznáte za vhodné, pridáme sa. Ak poviete, že nemáme sa pridať, pôjdeme sami, lebo nám to najviac vyhovuje. Ale keď poviete, že treba, aby sme sa pridali, pridáme sa. A Andrej Kiska teda vedel, že s nami môže počítať, keď treba. Ale netreba sa vyhovárať už ďalej ako malý chlapec na pieskovisku na KDH, lebo to vedel, že sa nepodarí. A vedel, že vlastne KDH, ak by teda vzniklo zo skupenie tých piatých strán, tak sa rysovalo, tak mimo teda KDH, tak by to najviac pomohlo KDH. Tuto by sa zabezpečilo, aby hlasy neprepadli a KDH by na základe toho narástlo, nebolo by stratové. Ale za ľudí nebola žiadna vôľa. Nebola žiadna vôľa. Priamo ľudia zo za ľudí, Andrej Kiska sluboval a nám ľudia zo za ľudí volali, dúfam, že do takého niečoho nepôjdete. To nie je úprimné. No, viete, že sľubovať niečo pred médiami a poza bučky robiť všetko preto, aby to nevyšlo, to nie je úprimná politika. Mne sa také niečo, hovorí sa bridí, ja to poviem hnusí. Vy ste to povedali veľmi ostro na tlačovej besede, že Kiska klame ľudí, nepriniesol žiadnych nových voličov. Dnes ráno som si prečítala jednu analýzu, že ako sa preskupujú voliči v rámci politických strán. A v prípade Andreja Kisku najviac voličov berie SAS a na druhom mieste Oľanu. Mali ste toto na mysli, že Kiska vlastne nepriniesol nových voličov, iba teraz to poviem ja tak pejoratívnejšie, vykráda ako keby tie politické strany, ktoré tu sú? Podali si to pejoratívne, ale ja si myslím, že úplne v pohode sa pod to podpíšem. Nemám zvyk si dávať teda servítok pred ústa, ale ide o to, že Andrej Kiska predtým, ak vstupoval do politiky, tak ešte z funkcie prezidenta hovoril, že pôjde pomôcť opozícii, chce pomôcť opozícii, aby tej demokratickej opozícii, aby porazila mafiu a podobne. Že chce priniesť nových voličov, že ho ľudia oslovujú, že poďte pán prezident do politiky, lebo nemáme koho voliť. Ako keby, že nemali koho voliť. Ale vtedy mali demokratické strany, pred vstupom Andreja Kisku do politiky, pred vznikom strany Za ľudí, mali demokratické opozičné strany 47% v prieskumoch. V 8 prieskumoch Focusu, čo je teda renomovaná prieskumná agentúra, priemer 47%. Andrej Kiska zakladá stranu a v nasledujúcich prieskumoch aj zo stranou Andreja Kisku tých percent je menej. Nie že viac, ale je 46,6 nasledujúcich 8 prieskumov. To znamená, že Andrej Kiska slúbil, že prinesie nových voličov, navyše voči tomu, čo tá demokratická opozícia mala. Ale on vlastne ubral ešte voličov dokopy celej tej demokratickej opozícii. Inak povedané, tá strana je v podstate z tohto pohľadu zbytočná v tom boji s mafiou. Skôr komplikuje tie voľby v tom, že na základe vzniku Za ľudí 3 strany sa dostali na hranicu zvoliteľnosti. Inak povedané, čím viacej voličov bude voliť Za ľudí, tým väčšia pravdepodobnosť, že tu bude vládnuť Fico. Je to hlúpe, ale je to presne povedaná pravda. Stojíte si za tým, čo ste povedali, že klame ľudí? Ešte ste tam pridali, je za seba, nie za ľudí a tak ďalej. Stojíte neviem, či som použil priamo slovičko klame, ale, alebo zavádza, ale povedať ľuďom, idem pomôcť a v skutočnosti neprinesiem žiadne hlasy pre tú demokratickú opozíciu, skôr spôsobím problém, lebo tie hlasy sa jednoducho rozdelia a tie 3 strany sú na hranici zvoliteľnosti, tak v takej situácii. Ako bývalý prezident by som o to viac mal cítiť zodpovednosť voči Slovensku a o to viac urobím treba z tú koalíciu, aby neprepadli hlasy a nebudem sa tu naozaj jak malý chlapec vyhovárať, lebo KDH nechce, tak teda preto do toho nejdeme. Čiže keď aj na začiatku ste mali otázku, že kto má toho Čierneho Petra, kto spôsobil to, že tu ideme do dramatického rizika, že prepadnú hlasy a bude vládnuť mafia, je to v prvom rade Andrej Kiska, lebo to bola jeho úloha, on sľuboval ten blok zmeny. A bohužiaľ v druhom rade Alois Hlina, ktorý teda povedal, že nie, nie, my ideme sami, hoci vieme, že KDH má výrazne nižšie preferencie, ako malo pred 4 rokmi. Zacitujem z vášho facebookového statusu, ktorý tiež vzbudil pozornosť. Áno, počas vyjednávaní som počul názor dôležitého človeka. Nevadí, že to nedáme na prvý krát, citujete teda toho dôležitého človeka. Možno prepadnú nejaké hlasy, ale verme, že Pele dodrží slovo a nepodporí vládu Smeru s Kotlebom. Potom sa rozpadne Smer a v júni budú predčasné voľby a po nich to dáme spolu s Pelem. Podpisujem sa pod to, presne toto zaznelo. Toto zaznelo, vy hovoríte, že od dôležitého človeka. Od dôležitého asi človeka. Ho nebudete menovať, predpokladám, to z vás nevytiahnem, ale môžete aspoň povedať, že z ktorého tábora bol? Či bol z PS, alebo zo Za ľudí, alebo odkiaľ? Poviem, že určite nebol z nášho hnutia.
Ale dôležité je, či bol z Progresívneho Slovenska alebo zo strany Za ľudí. Asi by to bolo, asi by to bol taký akože dôležitý lakmusový papier. Je to pre mňa osobne, ja keď som to počul, nechcem povedať, že zimomriavky, ale veľmi zlý pocit som mal potom z toho. Potom som možno aj pochopil, že áno, niekomu nejde o to, aby v týchto voľbách my sme teraz zabezpečili, aby neprepadli hlasy, lebo ide vlastne o to, že však aby nejaké strany vypadli, potom sa budeme spoliehať naivne, že teda Pele splní slovo a teda nepôjde do vlády, ktorú bude ticho podporovať Kotleba. A budeme sa naivne spoliehať, že potom sa Smer rozpadne. Budeme sa naivne spoliehať, že potom prídu predčasné voľby. A tá neúprimnosť ma zarazila. Za týmto výrokom si stojím. S tým človekom, ktorý ho povedal, aj osobne sa o tom budem baviť. A budem chcieť ešte, aby možno aj aby pristúpil pred kamery so mnou. Aby sme si to teda vykonfrontovali. Aby teda povedal, teda, že či toto je plán, alebo naozaj ideme poraziť mafiu. Lebo ak to má byť plán, že vlastne nám na tom nezáleží, len tu budeme hrať divadlo pred ľuďmi, že nám záleží, že jasne chceme poraziť mafiu, ale budeme v zákulisí robiť všetko preto, aby to nevyšlo. Lebo je nejaký iný plán, toho súčasťou ja nechcem byť. Jednoducho mňa nikto neprinúti, ako ja som jak Mustang, toho neskrotíte. Akože, aby som ja tu teraz asistoval nejakému podvodu na ľuďoch, že neurobíme podvod na ľuďoch, taký by som povedal prvoplánový, hneď po prvých voľbách, ako to urobil Procházka s Bugárom, ale zradíme ich v júni, v predčasných voľbách, alebo sa vyhovoríme, lebo však inak sa nedalo, museli sme, viete, henty prepadli, ale predtým sme urobili všetko preto, aby tie strany prepadli, tak ja v tých voľbách urobím, aby všetko, aby tie strany druhé neprepadli. Áno, budem robiť možno kampaň KDH, možno budem robiť kampaň SAS, možno SMK a pokazím im plán, keď takýto plán by mali. Vy budete trvať na tom, že nejako zverejníte meno toho človeka? Alebo... Ja si s ním určite sadnem. On si je veľmi dobre vedomý. Už bol teda tým konfrontovaný od druhého človeka, lebo ja som teda toto povedal. A povedal som to na schvál viacerým ľuďom. Už vie o tom, že chcem to riešiť, lebo to je veľmi vážna vec. To je taký istý problém, ako Procházka spáchal na sneme Spišiakov, kedy povedal, že no však teda, keď ľudia budú nejako, oni si to zaslúžia, možno pôjdeme aj s tým smerom. To zarezalo tú stranu. A toto povedal kľúčový človek. Kľúčový človek vo veľmi dôležitej strane, s ktorou sa počíta. A ak toto má byť ich zmýšľanie, ak toto je plán, treba ho pomenovať pred voľbami. Ako ísť do volieb s tým, že znova ideme podviesť ľudí, len teda nie z prvej, ale až predčasných voľbách v júni, tak to je hanba. Všetky tie možné varianty spájania a koalícií sa teda nepodarilo dať dohromady. Posledná varianta bola vy a SAS. Aj Sulík to priznal, že ste sa stretli a že ste sa teda na tom stretnutí dohodli, že asi by to takto v takejto podobe nefungovalo. Rovnako ako povedal, že by to asi nefungovalo v PS a spolu. Vy ste nevideli v tom zmysel, aby ste sa spojili napríklad ako trojkoalícia PS spolu SAS a vy Oľano? Osobne si myslím, že najlepšie bolo, keby všetky strany sú bezpečné nad 5%, každá nech si ide sama, každá má svojich voličov a vieme, naozaj také čistejšie by tie voľby boli. Jasné, že po voľbách sa treba stretnúť. Keď zároveň ale teda riskujeme, že nejaké hlasy môžu prepadnúť, treba urobiť nejaké rozumné koalície, ale najlepšie potom sú hodnotové, aby boli. Aby sa spájali liberáli s liberálmi napríklad. Alebo teda teoreticky my s Osaskou, keďže 10 rokov spoločne sme takí, jak také siamské dvojčata v tom parlamente, máme k sebe blízko. A preto zase, už keď teda Kiska takto, tak, jak by som povedal, zablokoval vznik tej veľkej koalície, aj teda spoločne s asistenciou Alojza Hlinu, tak v tom prípade, keď už majú sa robiť menšie, tak by mali byť také čisté, čitateľné pre ľudí. Čitateľné je naozaj Saska, PS spolu, liberáli s liberálmi. Alebo dobre, Saska spolu s nami, lebo dlhodobo spolupracujeme. Ale dať to dokopy, to by bol taký malý mačkopes, ktorý by asi ničomu nepomohol. To spájanie, od toho, či sa tie strany nakoniec dohodnú, to závisí aj od tej miery dôvery, ktorú k sebe majú. A tam niekedy vy naozaj, použijem ten výraz, aj keď som ho nechcela, ste trošku enfant terrible v tejto opozícii a netaja sa mnohí predstavitelia iných opozičných strán, že vám až tak veľmi nedôverujú. Aj sa k vám správajú tak dosť zdržanlivo. Myslíte si, že tá potrebná, nutná miera dôvery medzi týmito stranami bude stačiť na to, aby sa po voľbách vedeli dohodnúť? Myslím, že zodpovednosť káže, že keď opozícia demokratická získa väčšinu, nie že myslím, o tom som presvedčený, že zase natoľko sme zodpovední, aby sme sa vedeli dohodnúť. Oni jasné, mnohým, aj tým novým a podobným, nevyhovuje, aby my sme boli súčasťou nejakej tej alternatívy. Preto aj Trubán na začiatku leta hovoril, že s nami si nevedia predstaviť spoluprácu. Hlina hovoril, že nevedia predstaviť spoluprácu. Lebo, poviem sprosto, v KDH
tie štruktúry staré, keď 8 rokov teraz neboli niekde vo funkciách, oni boli zvyknutí. Keď sme súčasťou vlády, Dzurindovej prvej, druhej, automaticky funkcie, okresné úrady, finančné úrady, daňový úrad, sociálna poisťovňa, bum, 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 2000 straníkov uprataných niekde na úradoch. Oni čakajú na to, jak na mannu z neba, aby to znova padlo a vedia, že my buchneme po stole a povieme, že nie. Že jednoducho nebudeme robiť si túto srandu z tých úradníkov. Sme 30 rokov od revolúcie, my tých úradníkov jednoducho vyhadzovať nebudeme. A vymeniať za nejakých pusypajtášov stranických, ktorí budú mať správnu knižku v stranicku. Oni vedia, že my nedovolíme nikomu kradnúť. A to je nepríjemné. Vedia, že ja neprezradím iba to, čo neviem. Vedia, že to je nepríjemné. Ale ja chcem robiť politiku, aby sme robili otvorene, aby ľudia nám videli na prsty, aby tu neboli žiadne zákulisné dohody. A z tohto pohľadu hovorím, pre nich je to nepríjemné. Pre nejakého beblavého si predstaviť, že má so mnou robiť nejaké dohody, no má zimomriavky z toho. Ale keď tie dohody sú fair, ja v pohode, robme ich pred ľuďmi, robme žiadne koaličné rady, robme tak, že tam budú rovno sedieť novinári. Prečo by sme sa mali skrývať niekde? A oni toto si nevedia ani len predstaviť. Ale podľa mňa to je politika 3. tisícročia. Poďme ju robiť jednoducho inak. Na podobnú otázku o tej dôvere v rámci týchto strán odpovedal aj Miroslav Beblavý v denníku N vo včerajšom rozhovore. Citujem, o stretnutí Matoviča s Kočnerom nevieme nič. A je to skôr otázka na médiá, aby dostali odpovede, čo sa tam stalo. Takže aj téma Kočner rezonuje, najmä v súvislosti s Richardom Sulíkom a aj s vami. Viete odhaliť to zákulisie toho vášho rozhovoru s Kočnerom? Čo ste si tam rozprávali? Od roku 2012. Sám iniciatívne podotýkam. Nikto neprišiel, nezverejnil na hájku nič. V 2012 roku sám iniciatívne som novinárovi, myslím, z Hospodárskych novín povedal, že som sa stretol s Kočnerom. Lebo vtedy bola zverejná nahrávka s týmto Sulíkom a sám niečo sme sa bavili, ja som to sám povedal. Môžem to napísať? Jasne, napíšte to. A stretol som sa s ním, lebo ma zavolal ako poslanca opozičného niekedy v roku 2010 alebo 2011, skôr asi 2011, s tým, že má pre mňa zásadné informácie o trestnom nejakom čine. Že aby som prišiel, ako poslancovi mi to chce povedať. Tak som za ním išiel, povedal mi to, týkalo sa to Richarda Sulíka, že teda voči mne niečo vybavoval na generálnej prokuratúre Utrnku. Išiel som za Richardom Sulíkom, povedal som mu, toto mi povedal Kočner na teba, je to pravda? Richard Sulík povedal, nie je to pravda. Tým pádom som to považoval za vybavené. Toto bola podstata toho stretnutia. Neviete, či si to Marian Kočner nahral, či sa to niekde neobjaví? Počul som naozaj už asi od troch smerákov, že oni nahrávku majú odtedy, odkedy dostali Sasanku. Oni ju zverejnili pred tými 6, či 7, alebo 8, už neviem koľkými rokmi, v 2012 roku, pred 8 rokmi. Kto ju zverejnil? Smer ju vtedy pustil, že do médií, akože oni vtedy pustil. Že a to máte Kočner na to prišiel... nejaké dôkazy, že oni to pustili? Mám do také médií. Spojky už za tie roky aj v Smere, ktorí sú ľudia, ktorí už aj niektorí sú tam, niektorí tam už nie sú a hovoria, že jak to bolo. Kočner prišiel, zavďačil sa Ficovi. Donesol mu, Fico zabezpečil, aby to išlo do médií. To je jedno. Tak sa to ale robí, bohužiaľ, v tej politike. Ale nemáte na to nejaké exaktné dôkazy, že ale tak toto vidíme, fungovalo. Že Kočner bol ich človek. On pracoval pre nich. V tých nahrávkach, prepisoch všade je napísané, robme všetko preto, aby Smer vládol ďalej. Nesmie sa to zrútiť, lebo keď Matovič, Lipšic budú vládnuť, ako zavrú nás do basy. O tomto boli tie prepisy tých nahrávok. Čiže Kočner robil pre nich. A že vtedy zároveň im odozdal nahrávku aj rozhovoru so mnou, ale v Smere to vyhodnotili, že keď to pustia do obehu, že viac mi to pomôže, ako ublíži. Tým pádom pustili iba to, čo vedeli, že Sulíkovi ublíži a im to ublížilo v tých voľbách. Zacitujem vás na opačne smerom ku koalícii PS Spolu. Nepôjdem do vlády z PS Spolu, ak sa nevzdajú registrovaných partnerstiev. A teraz chcem prejsť už trošku aj k tým programovým rozdielom a tým programovým otázkam, ktoré takisto budú asi tým najkľúčovejším problémom pri skladaní nejakej budúcej koalície. Trváte na tomto svojom postoji? Mrzí ma napríklad toto, myslím, že nadpis článku alebo rozhovoru v týždenníku Trend, tam s kolegyňou Mihočkovou, teda s redaktorkou, sa rozprával. Toto bola pre mňa najmenej podstatná vec. Ale uznávam, že niekto tu chce viesť také kultúrne vojny a vyťahovať nepodstatnosti a robiť z nich dôležité veci. O mnoho dôležitejšie pre mňa je, pravda niekedy aj bola a aj čitateľov mala vždy ľudí, ktorí boli viac sociálne cítiaci. My sme dali 5 podmienok v 15. septembra, kde sme povedali, do akej vlády nevstúpime. A teda, keď hovorím, teda, keď som aj v tomto priestore, jedna z nich bola, nevstúpime do vlády, ktorá by chcela rušiť sociálne výhody ľudí, ktoré dostali.
ten kvázi Ficov sociálny štát. To, čo má Smer na billboardoch, ochraníme sociálny štát, my sme to povedali, dali sme verejný záväzok 15. septembra, do takej vlády nevstúpime. Jednoducho, ja nebudem sa podieľať na tom, že tu kdokoľvek, či Trúban, Beblavý, Kiska alebo Sulík, kdokoľvek bude strašiť ľudí, že teraz zoberieme, zrušíme vlaky zadarmo alebo obedy zadarmo alebo podobné veci. To je dokopy pár šušňov s prepáčením. Tu sa rozkradajú miliardy a my si ideme robiť kampaň na tom, že zoberieme ľuďom pár desiatok miliónov eur? To je hanba. Jednoducho povedali sme, že nie, do také vlády nevstúpime. Takisto do vlády, ktorá by chcela meniť nejakú našu politiku v prípade kvót, že teraz zrazu budeme súhlasiť, že budeme sem voziť nelegálnych migrantov, lebo z Bruselu prikázali, no nie. Keď to v PSK-u silomocou budú chceť, môžu sa postaviť na hlavu, no nie. Takisto sme povedali, nevstúpime do vlády, ktorá by chcela meniť drogovú politiku, lebo adopcie detí homosexuálov zavádzať. Ale to sú dosť vážne rozdiely medzi programom PS spolu. No však môžu to mať napísané v programe, môžu s tým oblbovať ľudí, ale my rovno hovoríme, že keď chcú, aby sme my boli súčasťou tej vlády, tak s nami s týmto nemôžu počítať. Ani s registrovaným partnerstvom, ani podobnými vecami. Lebo jednoducho teraz máme úplne iné problémy. Ako riešiť to, že či teda dvaja chlapi budú mať nejaký papier na poličke, teda že sú partneri. Nepodstatnosť. Podstatnosť číslo 1500 v poradí. My tu máme unesený štát, unesenú políciu, prokuratúru, súdnictvo, ministerstvo spravodlivosti a teraz tu riešiť niečo, čo nie je podstatné, je úplne odvádzanie od pozornosti, od podstatných vecí. Zaznelo ešte to, že keď opozícia zvolala rokovania o zákone Lex Haščák, že ste sa ho nezúčastnili. Medzi tým SAS mala také pracovné stretnutie k zdravotníckej reforme po voľbách a tam sa už vaši experti zúčastnili. Máte niečo proti zákonu Lex Haščák? Budete s ním súhlasiť? Ak sa to dostane na rokovanie parlamentu, a to bude posledná téma, ako chcete v parlamente dosiahnuť to, aby sa vaše zákony teda ešte prerokovali? Usmievam sa, lebo je mi ťažko pri tomto divadle z Lex Haščák, tak to poviem. Poprvé, hovorí sa, že pozri, kto to hovorí. Kto to hovorí? Lex Haščák, ideme bojovať proti Pente. Hovorí to Miroslav Beblavý, ktorý bol v SDKU, vtedy, keď sa gorila páchala. Mlčal. Keď sa gorila zverejnila, Miro Beblavý robil alibi Dzurindovi. To nie je pravda, to sa mi nezdá. Spochybňoval pravdivosť gorily. Ani raz nevystúpil kriticky. Neodišiel z kandidátky, keď bola gorila zverejnená. Teraz je z neho zrazu bojovník? To je tá nová politika? Že nemáme konzistenciu toho, čo robím pred 7 rokmi alebo 8 a teraz? Iba preto, lebo mi vymyslí niekto heslo, že nová politika? Nemôžem byť 20 rokov v politike a tváriť sa, že som nový. Však to je uráža tých ľudí. A zároveň ma uráža. Pravica bola vždy taká, že sa snažila ľuďom povedať tvrdú pravdu bez ohľadu na to, teda ako to bolo, a kritizovala populizmus. Lex Haščák je Fatamorgana. Lex Haščák je Potemkinová dedina. Povedať, prijať zákon, teraz si predstavte, že ja som dobrý, ja som Haščák a vy ste môj kamarát. Sme mafia. Normálne, tuto sedíme za stolom aj 20. A teraz iba my dvaja sme sa stretli, sme blízki kamaráti. Ja som Haščák a vy ste nejaký. To je jedno. Kočner, teraz ten je v base, nejaký druhý. Teraz tuto si Mirko Beblavý príjme Lex Haščák. A zakazuje mne, Haščákovi, vlastniť zdravotnú poisťovnu a nemocnice. Zároveň. A lekárne. Tak dobre, ešte tu je vedľa vás ďalší. Dobre, náš kamarát mafia, sedíme za stolom. Teraz túto zistíme, že parlament prijal, teda, lebo Mirko Beblavý trucoval, prijal zákon Lex Haščák, ktorý nám, mi to zakazuje. Tak teraz si nalejme whisky a povieme, že kúkajte sa, chlapci, čo tu, jakú srandu prijali. Tak, vieš čo? Ty budeš mať lekárne, ty budeš mať nemocnice, ja si nechám poisťovňu. Dobre, formálne si to napíšeme takto a je vybavené a je po celom Lex Haščák. Týmto chce pravica klamať ľudí, že toto je riešenie. To je Potemkinová dedina. A mňa to strašne mrzí. My sme mali ľuďom hovoriť a o to viac v tejto situácii v pravdu do očí. A neklamať ich takýmto trápnym populizmom. V parlamente, ak sa bude o tom hlasovať, pretože teraz najnovšie protestujete proti tomu, že Smer, teda vládna koalícia odhlasovala, že sa už nebude rokovať o zákonoch, ktoré pôjdu do prvého čítania a týka sa to aj Lex Haščák. Ak sa teda vám podarí toto prelomiť a bude sa hlasovať o týchto vašich zákonoch, budete hlasovať proti alebo za? Posuniete to do druhého čítania? Ako sa zachováte? To, čo som tu povedal, vám poviem v parlamente a pomenujem pravdu. Nemôžeme ísť do volieb. Ja by som sa hanbil, aby sme išli do volieb s tým, že budeme ohlupovať ľudí, že príjmeme zákon, že zakážeme Haščákovi vlastniť zdravotnú poisťovňu a lekáreň, že sme niečo vyriešili. Takto to prepíše na svojho kamaráta a je po zákone.
Ľudí nezaujíma, kto vlastní zdravotnú poisťovňu alebo kto vlastní nemocnicu. Ľudia chcú včasnú a odbornú zdravotnú starostlivosť. Ja teraz mám zrejme prasknutý meniskus. Prišiel som za lekárom a povedal mi, že mám ísť na magnetickú rezonanciu. A dali mi termín 25. marca. Pol roka mám krývať a čaká, či mi to praskne ešte viac. Ľudia chcú, aby toto bolo hneď na tej magnetickej rezonancii, možno za 3 dni a do týždňa nech to je zoperované a nech je pokoj. Ich nezaujíma, kto vlastní tú nemocnicu. Čiže týmto smerom sú naše riešenia. Zabezpečme ľuďom, aby mali garantované termíny, operácie, čohokoľvek. A keď to nebudú môcť mať zoperované, nech v pohode idú do Viedne a nech to tá Haščáková zdravotná poisťovňa preplatí. Tejto bude fér. Ale oblbovať ich tým, že zakážeme a že Haščák to neobíde, je nepoctivé, je nehodné politickej strany v takejto dobe, kedy to Slovensko je ohrozené v základoch. Igor Matovič, predseda hnutia OĽaNO. Ďakujem vám veľmi pekne, že ste boli hosťom v našom štúdiu. Dovidenia. Ďakujem veľmi pekne aj na budúce. Dovidenia. Ďakujem aj vám za pozornosť. Stretneme sa opäť na budúci týždeň. Dovidenia.